No cerka je už veľká slečna, veľká, už veľkáčka je teraz. A ona už aj vie tak, že čo do budúcna, že čo by chcela robiť, čomu by sa chcela venovať a tak? Tých zamestnaní a tých profesí, ktoré by chcela, je strašne veľa. Mení každú chvíľku. To sa mení podľa nálady, podľa počasia, podľa všetkého. Ale väčšinou, čo tak hovorí, tak speváčka, kaderníčka, a chce byť výtvarníčka. Dokonca aj z veľorekárka chcela byť, áno. Kone ubavia, takže tak veľa je tých. To ešte bude veľa, si myslím, dokedy budem mať ísť do školy, spomení. Určite vám robí veľkú radosť a určite teda je vám aj veľkou oporou, lebo viem, že aj vám dosť teda pomáha s svojimi bračekmi a s vašimi synmi. Áno, veľmi dobre pomáha, veľmi je zlatá na to, že má 10 rokov, ako klobúk dole pred ňou. Ja v 10 rokoch, ako neviem, či by som to dala. Asi každý v 10 rokoch. No, je to náročné dosť ako a milujem slovo srdca, šikovnica moja. Ono, vy ste sa dozvedeli, že vlastne vaši synčekovia sú autisti hneď, keď sa narodili, alebo to sa postupom času ste sa dozvedeli? Ako to býva? Postupom času. V priebehu, koľko? 2 roky? 3? 2-3 roky. Tak sme to už začali tak riešiť, že už sa to zisťovalo a prichádzalo na to, že sú autisti. Tak asi okolo toho druhého roka, druhého, tretieho roka. Na základe čoho ste si to všimli, že sa to nejako prejavovalo, alebo ako? No, boli úplne iné, ako iné deti. Mali svoje, svoje také maniere, ako... Nehrali sa ako bežné deti. Nerozprávali, to prvé, že nerozprávali. Také príznaky, že všetky predmety, čo mali, napríklad autíčko, alebo to je jedno, tak si točili. Krútili. Krútili, začali vrieskať, nevyprávali. A také veci robili, že šplhali po veciach, vyhadzovali, búchali. A to majú dodnes. A to majú dodnes. Ono, treba sa s takýmto niečím vyrovnať, alebo ste to brali ako súčasť života, že proste takto to je? Jak môžem ja povedať, tak do začiatku, keď sme sa to dozvedeli, ja osobne som sa s tým musel vyrovnať, ale nič iné nezostáva a proste musíme s tým žiť tak, ako je a uľahčovať im ten život taký, aký majú. Treba sa proste zaradiť do toho života tak, že ako keby nič, že ideme ďalej, proste, že musíme ísť s nimi tak, akože ako keby sú zdraví, ale tak pritom vieme, že sú autisti, ale musíme ísť dopredu stále, nemôžeme sa dozadu pozerať. Nemôžu sa oni prispôsobovať nám, ale celý život, náš život, 24 hodín prispôsobiť im. My im, no.